Teraz vám ukážeme, prečo je v mnohých krajinách taký populárny tzv. Nový cirkus. Toto spojenie divadla, pouličného umenia a tradičného cirkusu vzniklo vo Francúzsku a dnes ovládlo aj Bratislavu. A ako uvidíte, Nový cirkus je miestami poriadny úlet. 23 umeleckých zoskupení z 15 krajín. To je program prvého ročníka festivalu Nového cirkusu v bratislavskej Medickej záhrade. Každé vystúpenie, či už žonglovanie na lane, pantomíma alebo vzdušná akrobácia má svoj príbeh. A samozrejme humor, do ktorého sú zapojení i diváci. Slovensko, tak ako Rakúsko, nemá cirkusové tradície, ale nový cirkus určite časom prerazí aj u vás. Toto bolo niečo úplne iné a klobúk dolu pred tými umelcami. Je to také spestrenie tejto Bratislavy. Snažili sme sa tento rok v dramaturgii urobiť taký širší prierez s novým cirkusom, od komediálneho až po poetický. A plus máme mnoho umelcov, ktorí vytvárajú taký kolorit v celej záhrade a táto Belgičanka práve chodí na chodulok s marionetami a robí atmosféru spolu s Greenmanom. Toto je Greenman, jednoznačne najpopulárnejšia postavička celého festivalu. Pod zelenou farbou sa skrýva Adrian Schwartzstein, inak seriózny španielský režisér, ktorý takýmto spôsobom baví ľudí. Jose nám zase ukázal, že má pravdepodobne najrýchlejší krk na svete. Do ucha si strčí cigaretu a hlavou trhne tak rýchlo, že mu preskočí do úst. Festival Nového cirkusu pokračuje v Medickej záhrade aj zajtra. 90% vystúpení, ktoré nadväzujú jedno na druhé, sú zdarma. Rado Igas, televízia Markíza.